Nemám vo zvyku vážiť si politikov, ale v prípade Milana Vtáčnika rád urobím výnimku. Tohto človeka poznám 14 rokov. 20 rokov sa pohybuje v politike, bol dlhoročným poslancom, ministrom, starostom Petržalky a v žiadnej z týchto funkcií nezlyhal. Milan Vtáčnik je pre mňa zárukou, že Bratislava bude riadená transparentne, že bude riadená oveľa lepšie a najmä, že bude riadená inteligentným človekom, ktorý má svoje zásady a doteraz sa nikdy nezašpinil. Zároveň je mi veľmi sympatická idea participatívneho rozpočtu, ktorou sa takisto zaoberám a ktorú práve tento kandidát presadzuje ako prvý na Slovensku. Preto mu držím palce. Milan bol modernizátor, ktorý prišiel s koncepciou modernizácie základného stredného školstva, s novým vysokoškolským zákonom. Bol nositeľ technického pokroku, informačný guru, i keď sa mu nepodarilo všetko dosiahnuť, čo si zaumienil. Pri rokovaniach o štátnom rozpočte bol vždy otvorený argumentom, je to typ racionálneho človeka. Niekedy by som povedala, že trošku viacej guráže, väčší bojovník by mal byť, ale to, čo si na ňom cením najviac, že neuprednostňuje svoje osobné alebo skupinové záujmy, ale záujmy verejné. Milana Vtáčnika poznám už dlhé roky. Stretol som sa s ním predovšetkým vo funkcii ministra školstva. Vtedy som vnímal pána Vtáčnika ako politika, ktorý vždy hovoril vecne a nepolitikárčil a snažil sa riešiť problémy vysokého školstva naozaj z pohľadu problematiky. Potom som ho vnímal oveľa silnejšie ako starostu Petržalky, lebo som tam dlhé roky žil. A nielen ja, ale aj okolie vnímalo pána Vtáčnika ako človeka, ktorý sa stará o Petržalku, ktorý vie, čo ľudia potrebujú. A myslím si, že je to vhodný kandidát na takéhoto politika, ak to tak môžem povedať, na primátora Bratislavy, lebo cítim, že by vedel vnímať starosti všetkých Bratislavčanov.